Čaute, tu je Tobias a Davido. dneska je robí nám distrakt na Maťa Tovaška. Jo, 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 jo. Jo, počuj kámo, to je pre teba správa. Každá baba ťa dáva hneď na blacklist. Sláva, malý jak bobek, kríž jak krivá väža. Hovoríš si player, no tak to je vtip. Viac ťa blokujú baby, než spam ich klip. Nemáš štýl, nemáš flow, nemáš ani svek. Tvoj život je len syn a odpovede vek. Jo, každý tvoj pokus to je len fail. DMky sú prázdne, ticho jak gel. Hľadaš lásku? Bro, len stopni ten boj. Aj tvoje ego má krivý spoj. Žiadna ti nenapíše, žiadna ti neverí. V hre si jak NPC, bez misie a bez sily. Snažíš sa byť king, no si len pawn. Tvoj game je jak tvoj tieň, stále si gone. Môže sa tváriť, že si ten boss, ale babi ťa vidia a hneď sa však roz. Sorry, nie si ten chalan, čo ich rozosmeje. Si ten, čo napíše ahoj a dostane syn. Replay nie! Yo, yo! Blokovaný, zamknutý, zabanovaný. Tvoj život v láske jak buk, crashovaný. Malý, krivý a ešte k tomu sám. Disujem ťa láskavo, chápeš? Si obyčajný kár. A ideme ešte raz. Blokovaný, zaknutý, zabanovaný. Tvoj život v láske je jak buk, crashovaný. Malý, krivý, ešte k tomu sám. Disujem ťa láskavo, chápeš? Si obyčajný kár.